podľa skutočných udalostí. Čo bude s nami potom? Kedy potom? Keď sa náhodou rozídeme. Zmiznem. Počúvam. Práve som doletel. Dúfam, že mám všetko pripravené. Áno, všetko je pripravené. Dobre, ako som spomínal, s niečím mi pomôžeš. Posledná objednávka bude z Chocobosu. Kam? Ti pošlem do mailu. Keď budeš mať hotovo, zavolaj mi. Po 30 nás voľno. No, tak čo nespravím pre šéfera? A od té doby, co jsem sám, myslím jen na sebe, ne na nic jinýho. Se ptám, proč naše láska schořela jako cígo. A vím, že až mě uvidíš, bude ti to líto. Amore mio, amore mio. Má zaplatené parkovné? A môže tam vlastne stať? Poďme. Dobrý deň, objednávka pre šéfera. Nech sa páči. Kam to ide? Ja na botu 31. Nech sa ti darí. Darí. Kde je tá objednávka? Však tu je. Ďakujem. Objednávka odovzdaná, šéfe. Dobre, prídi na byt. Pomôžem ti s tými štatistikami. Šéfe, štatistiky tu mám. Som rád, že si ho nestratil. Sú tam pre mňa dôležité informácie. Tak, čo to tu máme? Odpracoval si cez 300 hodín, najazdil si cez 5000 km, doručil si 965 objednávok. Suma? Dansko je späť. Za každým úspešným mužom stojí žena. Ďakujem, mami. Ak by vás zaujímali moje detailné štatistiky, tak šéfe vám to odprezentuje na mojom Patreone. Ďakujem. Kamera Tomáš Zámožík, ktorému patrí najväčšie poďakovanie za rady, usmernenie videa a mňa samotného.
Zároveň veľké poďakovanie všetkým, ktorí sa zúčastnili na tvorení môjho projektu. Tešte sa na ďalšie videá.